Čauky lidi, a toto je můj druhý vlog a tentokrát jsem v Dubaji, ukážu vám, jak toto vyzerá a pojdeme nadzemným metrom cestou k moru. Takže tuto takto mega velké budovy. Mega velké tutu. No a teda já vám ukážu, jak to vyzerá, jak cestujeme k moru. A ideme teda prvýkrát, takže uvidíte to aj so mnou. Dúfam, že sa vám moje vlogy budú páčiť. Vidíte, stále to ešte pár vlogov. A pôjdem aj na najvyššiu horu sveta. Takže a toto je Dominik Cvik. On má tiež kanál, dám vám ho určite do popisku. No a teda... nejaké videjko z tohto. Áno. A vážne tešte sa, pretože on je veľmi dobré narábať s takýmito vlogmi a také veci. Takže sa na jeho kanál určite pozrite. Wow, sú tu mega veľké budovy. Wow, aj to tu fakt mega veľké, pozrite sami. A všetko sa tu stavia teraz, momentálne. Možno 3 roky to mesto bude celé dostávané, pretože je to tu dosť nové. Takže my sme v takej stanici a čakáme na metro. A je tu možno 35 stupňov, takže fakt horúco. Wow, vyzerá to tu fakt mega. Takže my už sme v metre. Fú, takže v tom metre sa to strašne divne delilo, pretože boli tam mužské vozy, niekde boli sami muži a boli tam aj ženy v tých iných vozoch a bolo to fakt zvláštne. Takže idem cez skener. Tak, prešiel som v pohode. Wow, sú tu mega vážne, mega veľké budovy. Hovorím to už asi tretíkrát. Je takto mega veľká diaľnica, takú mega som ešte ani nevidel. Pozrite, čo tu ide, Rolls Royce, mega. Wow, je to tu mega. Je tu strašne pekné more, ako vidíte, všetko je tu pekné. Prvýkrát idem k moru, akože nie v živote som bol už mega veľakrát, ale k dubajskému moru, keby ste nevedeli, kde je Dubaj, je to v Arabských Emirátoch, leteli sme asi 7 hodín cestou celú noc, teraz je tu druhá noc a teraz sme už spali. Takže ja vám ukážem, aká je čistá voda, aká je tu pri mori. 360 stupňová otočka. Idem do mora pozrieť, aká je teplota. Vidíte, more je pekné. Wow, aké fajné teplé, ty vy. Ja som nebol v takom teplom mori ešte. No je tu proste krásne, vážne. Vlny. No a tu by som sa na záver videa s vami chcel rozlúčiť. Ešte určite pár vlogov sa je to uvidíte. Náhodou zajtra ideme na Burj Khalifu, kto by nevidel, čo to je, asi veľa z vás nevie, čo to je, tak je to najvyššia budova na svete a teda je tam vážne pekne, takže ja sa s vami pri tomto videu lúčim a čauky. Počkáme do tých 3 minút, no, zajtra hlavné číslo.